Takže 3, 2, 1, štart. Zdravím vás všetkých pri ďalšom videu, trošku mimo súdka, mimo Zetoru. Máme tu v garáži takúto kubotku GT3. Štvorvalček, veľmi zachovalý stav. Sused si kúpil na také robotky kolo domu, do záhrady a mulčovanie, kosenie. A k tomu aj rotavátor originál japonský a poprosil ma teda o nejaký servis, údržbu, takže čo ideme robiť ešte? Olej treba vymeniť, motory, samozrejme filtre, všetko máme už nachystané. Skontrolujeme, popozeráme všetko, či je v poriadku a teda ja ako prvé mám poprosil, čo už teda mám za sebou, tak aby som mu otočil kolesa opačné, lebo sa mu to zdalo byť dosť úzke. Čož teda si myslím a ja to schválujem. Lebo ono všetky tieto traktoríky japonské sú dosť úzučké a tuto u nás po kopcoch si myslím, že to je bezpečnejšie kolesa otočiť opačné. Jak sa teda ovšem to dá, rozšíri to, lebo na tomto modeli sa to dá. Pomôže to, rozšíri to podľa toho, ako sú disky robené, či sú na strede kolesa alebo mimo stredu, takže tu sa mu to pekne rozšírilo. Takže to už mám za sebou, to máme otočené a teda ďalej, čo nás však bude čakať, takže oleje, filtre v motori, inak je to štvorvalček, veľmi pekný zvuk to má. Motorček najazdených to má koľko? 750 motohodín, čo si myslím teda, že nie je nič. No, všetko vyzerá v pôvodnom stave. Gumy na pedáloch. Ozaj je to vidieť, že teda je to máličko jazdený traktor v pôvodnej farbe s nálepkami, so všetkým, jak má byť. Aj na pneumatikách to je vidieť na vzore, že je to ešte originál japonský vzor. Takže no a ďalšiu vec, ktorú teda ma poprosil, že aby si mohol, však to je samozrejme, skoro na každom Japoncovi treba dorobiť si záves, však dobre. My máme Yanmar FX, tam je teda takto, že tu na dole býva záves, originál taký otočný, dá sa zasúvať do traktora. No ale tak, tu na tejto kubotke musím niečo vymysleť. Doniesol si už aj takýto polotovar. Niekde kúpil takýto záves teda na oko, plus do toho sa dá takto ľahko namontovať gula na prívesný vozík, teda na tahanie, takže bude to mať aj tým pádom, no len teda hlavnú vec, ktorú som tu musel poriešiť, je takáto platna. Tak ono tu bývajú vždycky nejaké diery. Originál, boli zaslepené záslepkami plastovými, tie som povytahoval, samozrejme závity sú atypické, je to M14x1,5, takže šroby už máme kúpené, spravil som mu takúto platnu do tých šrobov a neviem, zdalo sa mi to na 4 šroby dosť slabé, tak pre istotu mu to ešte takto, no tu na ešte sú zase takto dva závity, dá sa sem dať takáto pásovinka a teraz mu to zvárim spolu s tú spodnú platnu. Niečím to vymedzím, dobre to zvárime, to je aspoň trošku ešte zosilnené, takže takto nejako, no a tu na už potom na tú platnu pôjde zase teda mu spraviť ten záves. No a takže tak trošku sa mu s tým pohrám a jar je pekné počasie vonku, nech sa môže pomaličky čičrať s novým traktoríkom, nech má radosť. Takže takáto chystačka kubotky pre suseda. Takže sme trošku sa prestriedali zo Zetora na Japončíka. Veľmi pekný traktor. Sa mi to páči. Dobre, tak ak sa vám video páči, dajte like, dajte odber. Pokračujeme ďalej. Majte sa pekne, ahojte.